Ďakujem, pán predsedajúci, vážená pani komisárka, vážené kolegyne, vážení kolegovia. Aj keď sa, tak povediac, symbolicky konferencia dohody OSN o dezertifikácii konala v Saúdskej Arábii uprostred púšte, nie je to téma, ktorá sa týka len arabského poloostrova Afriky. Je to téma, ktorá sa veľmi bytostne týka aj nás v Európe. Dezertifikácia je každodenným problémom na Cypre, v Španielsku, v Taliansku, ale aj uprostred Európy, u nás doma na Slovensku. Každým rokom vidíme väčší a väčší podiel pôdy, ktorú už farmári nedokážu obhospodarovať, ktorá sa nám stráca, tak povediac, priamo pred očami, pretože sa vysušuje. O tom je dezertifikácia. Sucho a nedostatok vody sa stali fenoménom našej doby a keď prídu ako záplavy. Klimatická kríza sa mení na klimatickú katastrofu, ničíme biodiverzitu a meníme krajinu v púšť. V niektorých častiach Slovenska farmári prišli až o 40% svojich výnosov kvôli dezertifikácii. Taký obrovský to je problém. Preto ako spravodajca Európskeho parlamentu pre zákon o pôde naozaj vás chcem vyzvať, aby ste ho podporili. Dúfam, že sa nám spolu s komisiou a radou podarí dosiahnuť čoskoro v trialógoch dohodu. Základom je mať kvalitné informácie. V Riade sa dohodla medzinárodná platforma. V Európe takú nemáme. Zákon o pôde ju vie poskytnúť. Ďakujem.